Petr Pán, Alfa. Kámo, môj stream, moje pravidlá. Tak keď chceš robiť bordel, alebo chceš mi robiť zle, sú tu druhí streamery, ktorí to možno tolerovať budú, ale ja to tolerovať nebudem. Ozaj ne. Prečo som zebral tu? Kámo, pozri, koľko sprostostí mám. Myslím, že grafika by sa hodila, ale... možno časom grafika bude, ale... Hovorím, zatiaľ neplánujem. Teraz som spravil upgrade. Vlastne tie SSDčka a... Poď sem! SSDčka... Počkaj, mám len 7 nábojov. Na čo si dával shield wall? Úplne zbytečný. Tak to si urobil, že som mu dal ban. Zemák, však ja vím, že som mu dobre spravil. A to bude každého čakať. A je jedno, ako dlho ma sleduje a jak veľký fanúšik je. Vieš? Lebo za jedno, kazí mi to náladu, za druhé nemá chuť streamovať a za tretie už nemá chuť streamovať. Vôbec. Takže byť vami, keď chcete, aby som streamoval, kto rád pozerá moje videá, nerobte to. Za jedno, neoplatí sa vám to a za blbcov tu budete jedine vy, nie ja.